Ja som ani nevedel, aká veľká sila je v pozdrave. Predstav si, že po celom týždni, ak Boh s tebou jedná, ty zažívaš proste pohyb Ducha Svätého v tebe, prídeš do cirkvi, prídeš na zhromaždenie a teraz stretneš človeka, ktorý zažil svoj vlastný pohyb Ducha Svätého vo svojom živote a teraz ten Duch Svätý, ktorý je v tebe, reaguje na Ducha Svätého, ktorý je v ňom. A stačí len, že niekto povie, že ahoj, alebo niekto povie, že vítaj, alebo ešte lepšie, niekto v červenom tričku povie, že vítaj a proste stane sa to, čo sa stalo tu. Počuj, chcem to tak osobne povedať na vás, že vy ste vrchol môjho týždňa. Potom, ako mám čas s Pánom, potom, ako mám čas s mojou rodinou, vy ste vrchol môjho týždňa. A potom ešte tá budapešťanská polovička mojej duchovnej rodiny. Im to poviem dnes tak, že oni sú vrchol môjho týždňa. Neviem, jak to s tebou, ale ja som proste každú nedeľu motivovaný. Lebo ako cez týždeň som riešil, cez týždeň som sa modlil každý večer, cez týždeň som každé ráno čítal písmo, cez týždeň mi Duch Svätý dával veci, cez týždeň som rozoberal veci s ním, cez týždeň som zažil nejaké svedectvo v pondelok, nejakú skúšku v utorok, nejaké problémy v stredu, nejaký prielom v štvrtok, potom nejaký zázrak v piatok, nejaký blbý telefonát v sobotu, ale potom už v nedeľu ja som už naštartovaný. Viete, o čom hovorím? Koľko z vás viete, o čom hovorím? A potom už akože dnes ráno som hovoril od 4:00 a už som naštartovaný, už 2 kávy a už som pripravený, už čakám, že jak Mária prišla a stačilo, že len vošla do domu a povedala, že ahoj Alžbeta, len ju pozdravila, len prišiel ten prvý pozdrav, ten prvý kontakt a niečo sa stalo. Viete, čo sa stalo?